Vítam vás v CD klube. Mojím dnešným hosťom bude jeden z najskúsenejších slovenských diplomatov, toho času veľvyslanec Slovenskej republiky v Maďarsku, pán Pavol Hamžík. Vítam vás v programe. Ďakujem pekne za pozvanie. Máte za sebou bohatú diplomatickú kariéru medzi iným a ste boli veľvyslancom v Nemecku, na Ukrajine a už 5 rokov, 4 roky v Maďarsku. Vy si viete vybrať najlepšie krajiny. Téma Ukrajiny, Maďarska v súčasnosti veľmi výrazne rezonuje v celoslovenskom diskurze, nielen medzi odborníkmi, ale dotýka sa aj domácej politiky a vyvoláva spústu vášni. Veľmi rád by som sa vrátil dozadu 9 rokov, lebo vtedy sme prvýkrát mali možnosť v tomto programe hovoriť o vašom pôsobení v Kyjeve. Ako si spomínate na tú dobu a o čom tých 9 rokov, čiže už takmer dekáda, pre vás bola? Tak zdá sa mi to veľmi dávno. Pokiaľ si dobre pamätám, tak to bola vôbec prvá takáto relácia. Čerstvo som sa vrátil z Ukrajiny, čiže tie zážitky najmä z Majdanu a z celého toho procesu, ktorý nakoniec nevyvrcholil podpísaním asociačnej dohody. Vilniusky summit boli ešte veľmi živé, najmä tie dramatické udalosti, ktoré prebiehali v Kyjeve, ale keď som odchádzal v decembri 2013, tak ešte neboli také dramatické ako potom o februári, keď sa strieľalo. A neskôr, samozrejme, si všetci pamätáme, že prišlo obsadenie Krymu a obsadenie časti Luhanskej a Donetskej oblasti, čiže tieto veci určite som sledoval aktuálne celý ten čas. Identifikovali sme na tom ruské zámery, ruskú politiku, proste narušenie medzinárodného práva. Myslím si, že tento konflikt, ktorý vtedy vlastne vrcholil takýmto spôsobom, mal neskôr vplyv aj na celú politiku Európskej únie, NATO. Samozrejme, že sme nepredpokladali, že to dopadne tým, že pred rokom Rusko napadne a vojensky zaútočí na Ukrajinu. To úplne modifikovalo naše prístupy. Medzi tým sa stalo veľa vecí, samozrejme. Ja som takmer 4,5 roka bol zodpovedný za energetickú bezpečnosť na ministerstve zahraničných vecí aj vo vzťahu k predsedovi vlády, čiže cestoval som po svete, hovorili sme o Nord Streame, vlastne sme bojovali proti stavbe Nord Streamu 2. Bol som v Nemecku, pochodil som všetky zainteresované štáty, písali sme listy ministrov hospodárstva, písali sme listy premiérov na komisiu, aj partnerom nemeckej kancelárke. Proste bez úspechu. Teraz samozrejme, že tú situáciu sme vtedy nečítali tak, ako ju dnes čítame. Mm-hmm. Dnes, jak sa hovorí, že po futbale je každý múdry, tak stali sa veci, ktoré sú neakceptovateľné. Prehlbovala sa závislosť na energiách z Ruska. Medzi tým, samozrejme, že sme sledovali aj to, čo sa dialo v Amerike, volebné obdobie Donalda Trumpa od 2017 do 2021. Čiže toto boli všetko také veci, ktoré boli turbulentné, ale nenarúšali až do takej miery ten poriadok a celú tú bezpečnostnú štruktúru v Európe po vojnovu, tak ako ju narušila ruská agresia vo vzťahu k Ukrajine. Čiže toto sa dostaneme potom, ale keďže ste slúžili na Ukrajine, tá predstava, že Rusko zaútočí na Ukrajinu, bola pred 10 rokmi nepredstaviteľná. Zdalo sa, že toto nie je možné, predsa došlo k dohode, budapeštianska deklarácia, že Ukrajina zostane bezjadrová krajina, Západ jej bude garantovať nezávislosť. No a napriek všetkému Rusko v tom roku 2014, pred 9 rokmi zhruba, sa rozhodlo anektovať Ukrajinu, obsadiť časť území. Urobila diplomacia chyby, alebo urobil Západ chyby v čítaní krokov, ktoré Rusko voči Ukrajine ukazovalo? Ukrajinci nás totiž upozorňovali, že tu sa ide z ich pohľadu diať oveľa väčšia hra, ako sme my mysleli. Nemecko, kde ste takisto slúžili, malo predstavu, že
keď s Ruskom sa bude obchodovať s energiami, surovinami a tak ďalej, že sa zblížime a Rusko sa dostane za rámec takých nejakých neoimperiálnych snách. Samozrejme, vojnu nikto nečakal. Proste boli všelijaké úvahy. Nečakalo sa ani obsadenie Krymu. Samozrejme, že boli všelijakí politológovia, ktorí uvažovali nad rôznymi scenármi. V detailoch sa určite urobili chyby. Proste tá veľká závislosť na dodávka energií z Ruska, pokiaľ sa týka Európy, proste tá snaha pacifikovať Rusko alebo proste previazať ho a urobiť ho partnerom cez ekonomickú spoluprácu tiež nevyšla. Uh-huh. A možno tá snaha bola do určitej miery naivná, ale proste tomu, čo sa stalo v 2014, ako také veci sa nestávajú tým, že niekto iný urobí chybu. Proste to je imperiálna agresia, neodpustiteľná porušenie medzinárodného práva. To skutočne nikto nečakal. Keď už sa schylovalo, keď už sme čítali informácie na začiatku roku 2022, že by mohlo Rusko napadnúť Ukrajinu, tak sme rozmýšľali nad tým, čo sa môže stať. Ale nikto nečakal, že zaútočia na Kyjev. Myslím, sme si dobre, budú sa snažiť rozšíriť, obsadiť Donetskú, Luhanskú oblasť, Chersonskú, prepojiť to cez Odesskú oblasť na Krym a povedzme tlačiť smerom na Moldavsko a urobiť tú tzv. Novorasiu. To bola taká koncepcia, ale predtým povedzme 5-10 rokov dozadu sa to brali ako také fantázie nacionalistov ruských. Ale zistili sme, že vlastne vedenie Ruska si to osvojilo. Takže určite niečo sa mohlo robiť ináč, ale v podstate aj tá šanca dať podpísať s Ukrajinou asociačnú dohodu, to bola snaha proste tej Ukrajine pomôcť prejsť na štandardy, na ktorých fungujeme my. A ukazuje sa, že tieto štandardy nám pomáhajú rozvíjať sa politicky stabilne, rozvíjať ekonomiku, zvyšovať životnú úroveň a tak ďalej. Kde by sme boli, keby sme nevstúpili do Európskej únie? Pobehovali by sme tu s holými zadkami niekde a niekto by sa s nami hral. Čiže urobilo sa všetko, čo sa mohlo. Tam je skôr otázka nie, že či sa urobila chyba, ale či sa moc netlačilo na Ukrajinu. Nemyslím si. Proste rozmýšľali sme nad tým tak, že keď by sa podarilo cez asociačnú dohodu tú Ukrajinu normalizovať, tak by to a ekonomicky rozvinúť. To by bol príklad aj pre Rusko, že pozrite sa, aj tam sa to dá, prečo by sa to nedalo u nás. My sme sa spoznali, keď vy ste boli zástupcom KBZ, predchodcom OBZ, Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe. Po páde Berlínskeho múra sa zdalo, že táto organizácia bude zabezpečovať stabilitu, mier, dialog. Jej členmi sú aj Rusko, aj Spojené štáty, všetky tieto naše krajiny plus stredoazijské. Zdá sa vám, že OBZ je už mŕtva organizácia po tom, čo sa stalo pred rokom a po tom, ako Rusko ignoruje v zásade celý multilaterálny systém, ktorý má zabezpečovať mier a stabilitu Európe? Nemyslím si. Samozrejme, že nehrá významnú úlohu. My sme sa stretli v roku 1991-1992, keď sme robili prvý vôbec seminár o konverzii. Ja som to dotiahol sem. V Redute. Vy ste boli ministrom medzinárodných vzťahov. V Redute sme to robili. Veľká vec. Ministri zo širokého kraja. Proste prvá taká akcia. Vtedy OBS KBS, teda Konferencia pre bezpečnú spoluprácu v Európe, zohrávala dôležitú úlohu. Bola ako malá lead, pokiaľ išlo o rokovania týkajúce sa vojny v bývalej Jugoslávii. Československo malo predsedníctvo, čiže my sme tam boli tiež zaangažovaní, Jano Kubiš a ďalší ostatní. Vtedy hrala dôležitú úlohu, ale proste nemala na to sílu, pretože tá organizácia je veľmi komplikovaná tým, že rovnocenným vtedy členom, teda a dnes účastníkom, je aj Rusko. Je Bielorusko a ostatné štáty. Čiže v podstate tam sa dajú veci zablokovať a dá sa ako znefunkčniť tá organizácia. Jako tento konflikt sa nedá riešiť cez OBS. Tento konflikt nevie riešiť zatiaľ ani OSN. A to je strešná organizácia, ktorá má
proste na starosti bezpečnosť a má predchádzať tomu, aby vznikali konflikty. Proste to je už konflikt, ktorý začal tak ďaleko, že sa musí vyriešiť na boisku a teda všetci sa nádejame, že víťazstvom Ukrajiny. Spojené štáty a Rusko sa v 2005 stretli prezidenti tu na Bratislavskom hrade George Bush, Vladimír Putin. Vtedy sme mali pocit, že Slovensko ako neutrálna stredoeurópska krajina by mohla zohrávať istú úlohu v mediovaní dialógu medzi veľmocami. Myslíte si, že Spojené štáty a Rusko po roku od prepuknutia tohto konfliktu v dohľadnej dobe majú kapacitu vstúpiť do nejakého typu dialógu? Veľakrát sa hovorí, že aby sa utlmil ten ostrý vojenský konflikt, že bude treba napokon nejaké politické, diplomatické riešenie. Ako sa vy na toto pozeráte? Rusko a Spojené štáty americké sú rovnocenné len tým, že sú tu jadrové veľmoci. Nie sú rovnocenné hospodársky, nie sú rovnocenné vojensky. Proste nebyť jadrových zbraní, tak veci sa dajú riešiť aj úplne ináč. Čiže toto je jediné, čo ich núti byť v kontakte a viesť dialog, aby náhodou sa niečo nestalo, čo už sa nebude dať napraviť. Takže nemyslím si, že ide o rovnocenných partnerov. Putin urobil chybu a ukázalo sa, že aj jeho vojenská kapacita, aj ekonomika je na hlinených nohách. Proste tá spoločnosť je ovládaná autoritatívnym spôsobom. Predstavy o tom, ako svet funguje, majú len cez svojich propagandistov a tak ďalej a tak ďalej. Takže budú sa potrebovať, samozrejme, že sa budú musieť riešiť veci. Ja myslím, že oni sú v dialogu aj teraz. Vieme, že sa aj predstavitelia tajných služieb stretávajú, pretože sú určité veci, ktoré sa nesmú stať. O tom by sa dala celá relácia urobiť. Ale najmä, pokiaľ ide o jadrové zbranie, proste toto treba v každom prípade pacifikovať. Veci sa vyriešia na vojenskom poli a potom sa budeme musieť snažiť znovu sa dostať do určitej formy dialogu aj určitej formy spolupráce. A samozrejme s takýmto režimom, aký je dnes v Rusku, tam musí byť aspoň základná dôvera. Myslím si, že vo vzťahu k tomuto režimu žiadna dôvera neexistuje. Čiže musia sa prekonať veci a musí byť aj určitý pohyb Rusku. A uvidíme, čo to s Ruskom urobí táto vojna. Chcel by som sa dostať teraz už do Budapešti, kde takmer 5 rokov slúžite. Tento rok vojny a ruskej agresie u východného suseda aj pre Maďarsko, aj Slovensko spôsobil množstvo zmien aj v dynamike vyšehradskej spolupráce. Medzi štyrmi krajinami sa odrazu ukázalo, že máme odlišné čítanie toho, čo sa deje. Pristupuje naša vláda alebo politický establishment slovenský, maďarský iným spôsobom k tomuto konfliktu. V čom sú tie základné odlišné línie po roku medzi Maďarskom a Slovenskom v hodnotení situácie a konkrétnych krokoch? Tak dnes vieme jeden druhého lepšie prečítať, pretože každý bol donútený odkryť karty, alebo ich odkryl proste nevyhnutne. Spolu s Poľskom a Českou republikou sme jednoznačne na strane Ukrajiny. Treba si priznať, a to je objektívne, to nie je len moje hodnotenie, proste Maďarsko pri najmenšom lavíruje. Včera bol minister Szijjártó v Minsku, Bielorusku, alebo predčerom, tak tiež tie výstupy a vôbec tá cesta, ako musíme rozmýšľať nad tým, čo sledujú. A proste keby išiel, povedzme, náš minister do takéhoto štátu, ktorý je nepriamo zamiešaný do konfliktu, tak by o ňom musel hovoriť. O tom sa nehovorilo. Čiže máme absolútne iný prístup ku konfliktu. Je nám jasné, že nemáme iné možnosti, len sankcie a pomoc s dodávkami zbraní, čo je absolútne legitímne a je na základe charty OSN, pokiaľ ide o Ukrajinu. Ten prístup Maďarska je iný. Proste hovoria o miery, ale hovoria takým spôsobom, ako keby teraz situácia sa mala
mala zastabilizovať tam, kde je, alebo bez ohľadu na to, či budú záujmy Maďarska ošetrené alebo neošetrené a bez ohľadu na to, ako ten konflikt v podstate dopadne. Čiže čítame to ako kontroverznú vec a to samozrejme potom poznačí aj spoluprácu v rámci V4. Pokiaľ ide o tú úroveň bežnú ministerstva, tam, kde potrebujú sa podpory, povedzme v Bruseli, tam tá spolupráca pokračuje. Na tej vysokej politickej úrovni tam je takmer problém dať, povedzme, najvyšších ústavných činiteľov dokopy za jeden stôl a darí sa to. Teda stretli sa aj prezidenti, aj predsedovia vlády a tak ďalej. Čiže ten základný tanec pokračujú, ale nedá sa povedať, že ide o stretnutia predstaviteľov, ktorí si rozumejú vo všetkom. Vy ste boli aj poslancom parlamentu, podpredseda vlády. Znamená, že vnímate nielen tú diplomatickú, ale silnú aj politickú dimenziu toho, čo sa deje v celom tomto našom regióne. Myslíte si, že Viktor Orbán je schopný presvedčiť maďarskú populáciu o jeho videní toho konfliktu a jeho návrhoch alebo kontaktoch, ktoré on má, či už s ruským vedením, alebo teraz tento Peter Szijjártó navštívil Minsk a podobne. Skrátka, Maďarsko v súčasnosti robí politiku, ktorá sa úplne vymyká tomu, o čom celá Európska únia je Severoatlantická aliancia, ale na druhej strane humanitárne tvrdia, že sa snažia byť nápomocní. Ako oni vôbec, alebo ako maďarská spoločnosť reaguje na túto vychýlenosť politiky Maďarska voči Ukrajine a Rusku? Tak maďarská spoločnosť, najmä podporovateľa Fidesu, boli dlhodobo pripravovaní mentálne na ten postoj k Ukrajine, ktorý prezentuje vláda Viktora Orbána. Čiže ten postoj vlastne bol pestovaný už pred vojnou ako postoj nie pozitívny a nepriateľský cez pochybňovanie menšinovej a ďalšej politiky bez chápania toho, že veci sa dejú po obsadení Krymu a Luhanskej a Donetskej oblasti, že to má úplne iné konotácie, že sa to vlastne netýka Maďarov. Ak sa ich niečo týkalo, tak to bola nejaké bočné škody, o ktorých by sa samozrejme dalo diskutovať, či nastali alebo nenastali. Takže toto je veľmi zložitá otázka. Maďarskí občania sú silne masírovaní propagandou a médiami, ktoré sú vlastne pod kontrolou vlády. Nechcem zachádzať ďalej, pretože ako veľvyslanec musím byť opatrný. Ja som v diplomácii bol všetkým, ale ešte som nebol persona non grata. A nerad by som tak skončil. Ale viete, ako chutí prijímať demarš, áno? Áno, to viem. Demarš neviem. Predo mnou sa prijímali, keď som bol ministrom predo mnou. Neviem o tom, že by nejaká demarš za môjho pôsobenia prišla. Ale vás občas predvolali už. Áno. Tak no, sme sa tak porozprávali. Snažili sme sa pochopiť, čo ten druhý chce povedať. Samozrejme, že sú to zložité veci, lebo ako v klasickej diplomácii, tak si vás predvolajú, to sa bežne stáva vo všetkých štátoch. Vy si vypočujete, že budem informovať moje ministerstvo alebo mojho ministra, tým to hasne. No tak ja to tak celkom neviem, takže ja sa vždy porozprávam. No a napokon, o čom ste sa porozprávali, keď vyvolala búrku diskusí nedávne vyjadrenie slovenského ministra zahraničných vecí? Informoval som pána ministra. Ano. Myslím, že pri tom by sme mohli ostať. To už by som zachádzal do detailov, ktoré by možno nevyzneli. No, dobre, teraz použijem dva odlišné príklady. S Českou republikou po 30 rokoch sme konštatovali, že máme ďaleko nadštandardné vzťahy aj na úrovni politického vedenia štátu, aj na úrovni občanov. Po 30 rokoch, ako by ste hodnotili alebo nazvali, aké sú vzťahy medzi Slovenskou a Maďarskou republikou? Ako vzťahy dvoch absolútne rovnoprávnych štátov, suverénnych. Prešli sme veľmi zložitým obdobím. Aj predtým, než sme uzavreli základnú zmluvu v
roku 1995 teda zmluvu o dobrých susedských vzťahoch a priateľskej spolupráci. My sa v každom prípade o tie dobré susedské vzťahy a priateľskú spoluprácu snažíme, robíme preto všetko. Niekedy cítime určité rušivé momenty, ktoré sa týkajú národnej alebo nacionálnej politiky Maďarska vo vzťahu k susedným štátom a tak ďalej. To má historické korene, to nedramatizujeme, ako do určitej miery chápeme, že môžu mať tieto pocity, ale proste my si vyžadujeme rešpekt. V každom prípade hovoríme o všetkom, čo vyvoláva otázky. Otvorenie, či sú to ekonomické podpory, či je to kupovanie pôdy, či je to kupovanie budov. Takých vecí je viac. Čiže v zásade im hovorím, takto, prešli sme cez toto obdobie, ale prešli sme aj cez iné veci. Proste absolútne suverénne, spôsobom, ktorý si vyžiada rešpekt, sme sa zachovali v roku 92, keď sme prehradili Dunaj. V 97. Potvrdil v podstate Medzinárodný súdny dvor v Hágu, že sme na 90% mali pravdu. Tie percentá ako sa môžu pohybovať, pár percent hore, dole. Takže bol to, áno, s Gabčíkom, Naďmároš. Mm-hmm. Proste to bol tento projekt. Potom sú ďalšie veci. Spolu sme vstupovali do Európskej únie. Predtým Maďarsko vstúpilo do NATO. V 2004. aj my. Čiže toto sú veci, ktoré stabilizovali naše vzťahy. Čiže tu je situácia, kde my sa môžeme cítiť bezpečne. Absolútne. Mm-hmm. Cítiť nebezpečne by sme sa mohli, keby Putin bol povedzme v Zakarpatsku, už by sme museli rozmýšľať ináč, a cítiť nebezpečne by sme sa mohli, keby sme sa ocitli v situácii v takej, akej Československo bolo v 38. a 39. Mm-hmm. roku. A to sa nestane. Jasne. Proste to veríme. Čiže ja osobne si myslím, že my môžeme byť sebavedomí, vystupovať absolútne rovnoprávne. My si svoju suverenitu aj strážime, aj si uvážime. Nemám z tohoto hľadiska obavy, ale zase je absolútne legitímne upozorňovať na veci, ktoré si všímame, a hovoriť o tom aj s partnermi, a keď proste príde situácia, otázka, tak hovoriť o tom aj verejne. Nemáme sa prečo skrývať. Keď nazývame vzťahy s Českou republikou nadštandardne priateľské, ako by ste nazvali v skratke vzťahy s Maďarskom? Nazval by som ich štandardné. Štandardné. A štandardné, mať štandardné vzťahy, to je už výborné. Uh-huh. To je už takmer to, čo nám stačí. A to vám stačí. Áno, malo by nám to stačiť. Pozrite sa, zajdem ďalej. Uh-huh. Ja od začiatku, keď som prišiel, ja som tak ako v rozhovoroch aj s ministrom Siatom, s jeho námestníkmi, a tak vždy hovorí aj s ostatnými v parlamente, s Kövérom, s predsedom, povedal, že v podstate ako z hľadiska historického, keďže máme ten spoločný prežitok tých 1000 rokov, aj keď oni dominovali, my v podstate by sme si mohli byť, alebo mali by sme si byť bližšie Maďari a Slováci, než my sme si s Čechmi. Áno. Takže som ako vyjadril ľútosť nad tým, že tomu tak nie je. Ale samozrejme, že som pri tom povedal, len na to potrebujeme si na 100% dôverovať. A nie, proste my vám nemôžeme úplne na 100%. Proste tie 2% alebo 3 tam chýbajú. Ano. Tak ako to treba brať tak ako že odľahčenie. Ale cítim to tam tak, lebo ja tu takú domácu kuchynskú maďarčinu mám. Ja to mám uchu od detstva. Ja nemám žiadne predsudky, čiže myslel som to úprimne. Ale s Čechmi je to samozrejme iná liga. Sme v predvolebnom čase a najrôznejšie témy, ktoré vyvolávajú emócie, vášne, to je súčasť politiky, že tie sa vytiahnú a stávajú sa súčasťou celého politického diskurzu. Tá maďarská téma opäť ožila teraz v súvislosti aj s odlišnými postojmi Maďarska voči tomu vojnovému konfliktu. Objavujú sa otázky, dožvie, čo, aké plány Viktor Orbán má. Minulý rok tam tá šálová diplomacia prilákala spústu pozornosti, kedy premiér Heger venoval Viktorovi Orbánovi iný typ šálu, aký on rád nosí. To bolo veľmi elegantné, musím povedať. Veľmi, a mne sa to zdalo veľmi elegantné. Tento druh šálovej diplomácie skôr by ste uplatňovali, alebo si myslíte, že musíme byť nejak asertívnejší, alebo sa zmeniť. Predovšetkým v tomto predvolebnom čase, kedy
otázky etnicity, náboženstva, kultúrnych tém, to, tomu sa nedá vyhnúť. Na čo by ste upozornili z vášho pohľadu, pozorujúc Budapešti dianie teraz, čomu by sme sa mali vyvarovať, alebo čomu by sa politici mali vyvarovať pri vyťahovaní či už historických, alebo aj súčasných tém, ktoré sa dotýkajú slovensko-maďarských vzťahov? Ja si myslím, že by sme mali byť veľmi opatrní a myslieť na to, že slovensko-maďarská relácia je veľmi citlivá. Ja som vždy bol proti tomu, aby sme si všímali nejaké ako maličkosti, komu čo visí za chrbtom, alebo aby sme prípadne prehliadli niektoré tie excesy, ktoré by sme si mohli vykladať negatívnym spôsobom, ako to nosenie šálu a tak ďalej. Proste treba sa sústrediť na zásadné veci. A keď komunikujem s vládou, povedzme, keď bol ten problém s pôdou, keď maďarská vláda vyčlenila 440 miliónov eur na skupovanie poľnohospodárskej pôdy susedných štátov, to sa nám podarilo zastaviť, tak som zároveň napísal, ale proste treba to ošetriť legislatívou. Ja hovorím, napísal som, dieru v lodi máme my, lebo to nemáme ošetrené. Mm-hmm. Čiže zapchajme dieru v lodi a potom si môže hocikto prijímať akékoľvek uznesenia. Čiže toto je cesta. My, ako keby sme veci podceňovali, ako keby sme si mysleli, že všetko je dané navždy. No nie je. Keď nebudeme opatrní a nebudeme si ošetrovať chrbát, tak proste všetko, o všetko môžeme raz prísť v úvodzovkách mm-hmm. a zjednodušene. Pokiaľ ide o tú maďarskú kartu, bolo by veľmi nezodpovedné ju vyťahovať. Nie je žiaden dôvod. Ja sa venujem roky, už odkedy som bol ministrom zahraničných vecí, do hĺbky týmto vzťahom. Cítim, že keď pred 10 rokmi vlastne sme sa dostali do situácie, že sme prestali riešiť akúkoľvek otázku týkajúcu sa povedzme menšín a menšinových práv medzinárodne, tak sa ukludnili vzťahy na politickom poli, ukludnili sa, ľudia sú kľudnejší dole na juhu, alebo experti sú kľudnejší. Mm-hmm. Zistili sme, že keď sa rokovalo, že sú schopní sa dohodnúť povedzme na priehradka v starom korite Dunaja na maďarskej strane, nebáli sa proste urobiť dohodu. Že tá atmosféra je dôležitá. Mm-hmm. Toto prospieva obidvom stranám. Ja myslím, že sa nemusíme ničo obávať. Samozrejme, že musíme mysleť aj na to, kde sú slovenské záujmy. Samozrejme, že sú aj veci, ktoré sú nepriateľné. Napríklad hromadné rozdávanie dvojakého občianstva, proste politicky. Keby ste vy chceli mať dvojaké občianstvo, tak vás podporím, lebo ste si to rozmysleli a viete, že žijete aj tam, ale proste keď to jeden štát rozdáva hromadne, tak musíte nad tým rozmýšľať. Maďarsko v súčasnosti kritizovalo Ukrajinu, že v Zakarpatsku vzťah k maďarskej menšine alebo vôbec k menšinám, že je nepriaznivý a treba to preniesť na úrovni Rady Európy alebo Európskej inštitúcie. Máte pocit, že táto ich taktika alebo snaha teraz, keďže ste slúžili aj na Ukrajine a Zakarpatsko veľmi dobre poznáte, zmenilo sa za tento rok čosi, čo zavdalo túto obavu Maďarska o vzťahu k maďarskej menšine na Ukrajine? Budem veľmi otvorený. Myslím si, že je to umelo vytvorený konflikt, že tá menšina tam skutočne nemá problémy, že ten problém je podporovaný do určitej viery zvonku, že to nie je dramatické. To, čo sa stalo Mukačive, že odstraňovali nejakých tých turulov a maďarské vlajky, tak to je otázka Mukačeva, ale nie celého Zakarpatska. Som presvedčený, že vláda v Kyjeve nemá vôbec takéto úmysly. Nakoniec, keď si to tak zoberieme, kedysi tvrdilo Maďarsko, že má v Maďarsku, na Zakarpatsku, teda v Zakarpatsku, 150 tisíc príslušníkov maďarskej menšiny. Potom im rozdali tie európske pasy. Čiže 30 tisíc im zmizlo, nie do Maďarska, do celého sveta. Potom prišla vojna. Minulý mesiac mi poslal Geza Jesenský, bývalý minister, veľmi komunikujeme spolu aj blízko, nejaký článok, kde už písal len o 100 tisícoch príslušníkov maďarskej menšiny. Keď bývalý minister Maďarska napíše 100 tisíc, tak ich je tam takých 70. Čiže proste Zakarpatsku, kde je 1,5
milióna obyvateľov. Menšina, o ktorú sa treba starať, ktorej treba dať všetky práva, ale ako hovoriť o nejakých autonomistických alebo iných snahách je absolútne nenáležité. Takže myslím si, že celý svet tomu, môžem to tak povedať, celý svet tomu rozumie a myslím si, že Ukrajina ozaj nemá ani zapotreby, ani to nesleduje utláčať akúkoľvek menšinu. Má samozrejme problém s Ruskom. Ináč ani, keď som tam bol, proste po Kyjevu, tam si nemuseli hovoriť po ukrajinsky. Na Zakarpatsku som hovoril aj po ukrajinsky, ale v Kyjeve všade, od Kyjeva na východ, stačilo po rusky. Nikto s tým nemal žiaden problém. A Rusi, etnicky, oni boli radi, že nežijú v Rusku, ale na Ukrajine. Oni sa cítili ako občania Ukrajiny, čiže k tej Ukrajine mali vzťah. To nebolo tak, že teraz nás tam utláčajú. No nikto nikoho neutláčal. Utláčajú vojna všetkých. 30 rokov bilaterálnych vzťahov plánuje vaša ambasáda alebo maďarská ambasáda urobiť nejaké spoločné podujatie? Také pripomenutie si alebo... Nie. Myslím si, že po tých 30 rokoch to už treba brať. Ako nebol to nejaký zlom. Uh-huh. Boli sme uznaní ako Slovenská republika, tak jak sme boli uznaní ostatnými štátmi, ale nebolo to ako prvé nadviazanie diplomatických stykov, pretože veľvyslanectva sa povyšovali z vyslanectva na veľvyslanectva v roku 1954 a predtým sa znovu nadviazali diplomatické styky. Takže to sú také mílniky, ale toto vlastne bolo len preklopenie sa z Československa do Slovenskej republiky. My sme v týchto veciach trochu aj opatrní pre tie citlivosti. Na maďarskej strane to nehovorím, že majú s nami nejaký problém. Proste akceptovali všetko. To sú hotové veci, tam už cestovlak nejde, ani nikdy nepôjde. Takže, ale nevidím na to nejaký mimoriadny dôvod. Robili sme spolu s českým kolegom recepciu k stému výročiu vzniku Československa. To bolo tiež také, ako musím povedať, že okrem predsedu ústavného súdu nikto z vlády neprišiel. Takže to by dopadlo asi tak podobne. No, vzťahy sú štandardné. Vzťahy sú štandardné. Ak porovnáte vaše pôsobenie veľvyslanecké Nemecko, Ukrajina, Maďarsko, v čom sa líši tento tretí veľvyslanecký post? V Nemecku som bol ešte relatívne veľmi mladý. Bol to môj prvý veľvyslanecký post. Prišiel som tak nečakane na ne. Bol to nápor, pretože ako bolo treba začať klasickú diplomáciu. 94. máj, áno. Našiel som tam Korčoka a ďalších, ešte nepopísané papiere. Bolo to veľmi dobre, bola to stále veľká škola aj pre mňa. Ukrajina, to som si vtedy hovoril, nič lepšie sa mi nemohlo stať. Sused, krásna krajina, proste ľudia, otvorení, blízky. Pocestoval som všetko. Tam už som pôsobil ako uvoľnenie, ako veľvyslanec, skúsený a tak ďalej. Aj v politike všetci vedeli, čím som prešiel. Že som bol dvakrát vo vláde a akceptovali ma, čiže dvere otvorené. To veľmi, veľmi dobre. Potom znovu si myslím, že na záver kariéry sa mi tiež nič lepšie nemohlo stať. Ináč mimochodom je to posledná krajina, teda maďarčina bol posledný jazyk, ktorý som diplomácii neuplatnil, až kým som sa nedostal veľvyslancom. Hoci teda nemôžem ísť na konferenciu a tam vystupovať maďarsky, ale proste takto bežne sa dohovorím. Takže tú maďarčinu v uchu mám, čiže to bol posledný siedmy jazyk, ktorý som ešte na konci uplatnil aj v praxi. Myslím si, že je to mimoriadne dôležité mať na takomto poste, teraz nehovorím o seba, mať skúseného človeka, ktorý prešiel aj politikou, aj všetkým ostatným, pretože tie citlivosti, tie sa nedajú naučiť, tie musíte zažiť a na to potrebujete roky byť v tej profesii. A pripravujete nástupcov medzi diplomatmi, keďže ide o takúto citlivú, dôležitú reláciu, dorast diplomatický na
a odborný smerom na Maďarsko máme? Alebo no, mali by sme v tom niečo viac urobiť? Máme. Ja musím povedať aj vďaka situácii, vďaka tomu, že som mal okolo šikovných mladých ľudí, ja vždy proste tí, čo boli so mnou v Nemecku, alebo vo Viedni, alebo na Ukrajine, z nich sa stali špičkoví diplomati. Napríklad Ivan Korčok, Dušan Matula, aj teraz Marek Šafin je teraz veľvyslancom, bol môjim zástupcom na Ukrajine. Proste to sú absolútne špičkoví ľudia. Takisto teraz sú v Budapešti ľudia, ktorí chápu súvislosti, bo my sme sa báli aj s Miroslavom Mojžitom a s ďalšími, ktorí sa týmto otázkam venujeme. No, Miroslav Mojžita už 25 rokov. Ano. Že či dorastie. Čo ostane po nás, takže som spokojný, že sú tam ľudia, ktorí sa vrátia do ústredia, proste majú to zažité a poznajú tie citlivosti, lebo viete, my ako nevnímame susedné štáty takým spôsobom, ako ich vníma Maďarsko. Maďarsko si pestujú v hlave, že niečo stratili, niečo im niekto zobral, proste pomaly, že sú ohrození. My to nemáme. My sme pohodoví. No ale keď ste pohodoví, tak môžete podceniť určité veci. Čiže, a preto som rád, že sú ľudia, ktorí budú môcť pokračovať. Tandem bývalý veľvyslanec Rastislav Káčer, súčasný veľvyslanec a bývalý minister Pavol Hamžík funguje dobre. Áno, veľmi dobre. Veľmi dobre. Tak je to ako s Ivanom a tak. Hoci s Ivanom to bolo živšie, lebo tam sme komunikovali dennodenne, ale takto je to fajn. Úplne na záver. Maďarsko pod kožu asi každému diplomatovi leze, ktorých poznám, čo tam slúžili, okrem toho, že je veľa kultúrnych prepojení, keďže sme 1000 rokov boli v jednom štátnom útvare. A váš vzťah ku kultúre maďarskej, prípadne k umeniu, je niečo také, ktoré vám prirastlo v srdci po tom, ako tam slúžite? Kultúra mi je veľmi blízka, tá maďarská kultúra je veľmi blízka aj slovenskej kultúre, čiže tam sa nerozlišujeme. My sa odlišujeme jazykom, my sa odlišujeme proste mentalitou, ale kultúrne sú tam veci, ktoré, ako by som povedal, nie sú nám cudzie. A vzájomne sme sa ovplyvňovali celé tie staročia, čiže kultúrne... Kultúra maďarská je veľmi vyspelá, či je to ľudová, alebo či je to moderná, či je to divadlo, či je to opera, muzikály a tak ďalej. Takže ako tam sa cítim, pokiaľ ide o kultúru, ako v krajine, ktorá je nám veľmi blízka. A úplne na záver, Gregor Martin Papuček je taký evergreen, ktorý približuje cez Slovenský rozhlas už 10 ročia to, čo sa deje v Maďarsku. Ste s ním v styku? Áno, telefonujeme si, informujem ho o veciach, ktoré nás čakajú, keď tam prídu nejakí naši predstavitelia. On si kontroluje, keď sa niečo stane, že či je to tak, alebo je to onak. Niekedy mu poviem aj také veci, ktoré nemôže publikovať, lebo by mi urobil zle. Takže sme v kontakte. Môžem povedať, že je to dobrý priateľ. Fajn, veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie a podelili sa s vašimi bohatými životnými skúsenosťami z viacerých kľúčových diplomatických postov, na ktorých ste slúžili. Takže prajem vám veľa úspechov v týchto náročných časoch a verím, že sa stretneme asi o rok, lebo o rok bude presne 10 rokov, čo som vás mal možnosť mať v tomto programe a hovoriť s vami o veľkých témach, ktoré hýbu nielen Slovenskom a ostatnými krajinami, ale vôbec celoeurópskym dianím. Ďakujem za pozvanie, veľmi rád som prišiel a rád prídem aj na budúce. Ďakujem. Dovidenia.